miesto. Kerol. Zadaj sa bližšie. Chodím. A víťazom tejto kategórie sa stala Janka Beďková. A Emičku nemám, nevidím. Emičko, choďte bližšie ku sebe, ať sa nám tam pomestíte. Potom fotky posledne? A ty nefotíš dneska? Ne, nemám fotia. No ty si teda, ja som na teba spoliehal, ale pre istotu som si hovoril, keby si bola nezodpovedná, že zoberiem aj ja. Som na teba spoliehal, ale pre istotu som povedal, keby si náhodou bola nezodpovedná, že zoberiem to pre istotu. Martin Treťáčka. Krásne! Fotky. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Foto. Pozor, my ešte oné. Pardon. Ďakujeme. Počkať, Máme tu jedného oneskorenta. kto bol cikať? Ďakujeme. Tlačím Treťáčka.